Ja som Peter Lipa, som spevák, hudobník a organizátor hudobného života a mám rád hudbu a dúfam, že aj vy si ju obľúbite. Tak ja som vyrastal v Prešove, tam som sa aj narodil a bolo to dosť dávno. A hudba vtedy vyzerala celkom ináč. To znamená, hudba bola vlastne len vtedy, keď niekto hral na nejakom nástroji alebo spieval práve. Tých médií bolo veľmi málo, ale rádio už bolo. Takže rozhlas sme počúvali a my sme mali doma rádio. Potom sme mali doma aj taký ten gramofón, kde boli ešte tie staré šelakové platne, čo sa to takto natáčalo, tak to je taký ten domáci background. Čiže tam som mal prvé informácie hudobné. No a potom vysvetlo asi už v takých 5-6 rokoch, že mám trošku k hudbe bližšie. Akože ma celkom tá hudba zaujímala. To som si samozrejme vôbec neuvedomoval, ale spieval som a rád som spieval, takže ma občas postavili aj na nejaký stôl, že zaspievaj niečo hosťom alebo niekomu. No nemal som to vôbec rád. A myslím, že mi to aj tak znechutilo tú moju hudobnú cestu, že som s tým prestal. Až potom neskôr som sa k tomu dostal. Keď som mal zase možno 12-13, tak vtedy som začal počúvať hudbu a vtedy ma to pritiahlo bližšie. Ešte bol taký malý záblesk pokusov o to, aby som hral na husliach. Klavír sme nemali, my sme boli pomerne chudobná rodina, ale husličky boli, tak mama mi kúpila husle a začal som chodiť na husle a trvalo to asi 1-2 roky približne. Potom som chodil ďalej, ale aj s huslami, ale už nie na husle. No a keď som to mame musel povedať, že teda ja už nechcem chodiť, tak bola smutná trošku, ale celkom mi dôverovala. Ale vtedy som už začal byť tým, čo som do dnešného dňa, a to je poslucháčom. Ja som vtedy začal počúvať hudbu a začal som ju mať rád. A to nie len tak, že človek počúva, čo môže, hocičo, ale že si vyhľadáva to, čo chce počúvať a niečo sa mu páči, niečo sa mu nepáči a oveľa neskôr ešte dokonca vie povedať, že prečo sa mu to páči a naopak, prečo sa mu to nepáči. Že vie tak trošku posluchácky rozanalizovať tú hudbu. No tak toto všetko prebiehalo u mňa, ja som hľadal hudbu, ktorá ma oslovovala. Vysvetlo, že to je ten vtedajší jazz, ktorý bol v tých pomeroch tam u nás veľmi ťažko dostupný. A to boli také formy veľmi komunikatívne, konkrétne tradičný jazz bol veľmi populárny vtedy, taký symbol, ako bol Louis Armstrong a tak. A potom som zisťoval, že vlastne aj muzikanti, hudobníci, ktorí sú známi u nás, či už na Slovensku, alebo najmä v Čechách, tiež počúvajú takú istú hudbu, čiže som zistil, že mám s nimi nejaké spoločné korene, spoločné konexie. No a tak sa to vyvíjalo ďalej. Proste zháňal som všetky informácie o hudbe, ktoré sa len dali. A aby som vedel všetko o hudobníkoch, o skladateľoch, o nahrávkach, o tom, kto kedy čo nahral, kto je na prvom mieste v hitparádach a tak ďalej a tak ďalej. A pritom som už aj hľadal hudbu, ktorá mi bola akosi bližšia ako všetká ostatná. Keď si človek vypočuje, neviem, Top 20, vtedy bolo Top 20 celkom zaujímavé, no tak niečo sa mi páčilo a niečo nie. Tak ja som si vyberal tie, čo sa mi páčili a po tých stopách som išiel ďalej, tak to vždy sa ukázalo, že to má niečo spoločné s jazzom a s blues. No a tak som sa pomaly vykryštalizoval k tomu, že som získal názor na hudbu a odtiaľ bol už len krok k tomu, aby som začal aj hrať, aj spievať. Najprv to bolo tak, že to obdobie od mojich 15-16 bolo charakteristické tým, že gitara vstúpila do nášho života. Nie len do môjho, ale do nášho. Gitara sa naraz stala symbolom všetkého, čo bolo aktuálne, čo bolo moderné, módne, čo bolo dobré, čo bolo mladé a tak. Prišiel rock'n'roll, Elvis s gitarou na obrázku. Aj tu boli nejakí chlapci, ktorí mali gitary a ktorí vedeli hrať na gitarách. Tak som sa začal aj ja učiť hrať na gitare, najmä preto, aby som potom mohol sám spievať a doprevádzať sa. No a to sa mi celkom podarilo a myslím, že v 18, dosť neskoro teda, až v 18 som mal vlastnú gitaru.
No a odvtedy som začal tak celkom aktívnejšie spievať a hrať na gitare na takej bežnej študentskej, mládežníckej úrovni. No s tým som chodil s kamarátmi, ja som mal stále gitaru, takže ja som hral a oni zatiaľ balili dievčatá, ako to už býva v živote. A tak som sa pomaly dostával k hudbe. Ak to mám analyzovať, ako to bolo na začiatku, tak široko ďaleko v našej rodine nikto nebol spätý s hudbou. Moja mama mi hovorila, že kedysi spievala v nejakom zbore, chodila do nejakého spevokolu robotníckeho a to je všetko. Ja som otca nemal, ja som vyrastal sám so sestrou a s mamou, ale ani z rodiny, ani nejaký strýko alebo niekto známy, nikto nebol taký, ktorý sa živil umením, nielen hudbou, ale žiadnym iným umením. Čiže toto som vôbec nemal takýto príklad. Ja som si to musel celé sám vymyslieť a priznám sa, že mi tento proces dosť dlho trval. Keď som ja zmaturoval, tak som vedel, že by som chcel robiť niečo s kultúrou, s umením, ale nevedel som presne, že čo. A to som mal vtedy 17 rokov, hudba bola úplne vzdialená. Tie informácie, ktoré som mal o hudbe, ktoré som poznal a ktoré som ďalej vyhľadával, veľmi náruživo musím povedať, tie mi v ničom nepomáhali, takže som nevedel, čo budem robiť ďalej, preto som išiel študovať geodéziu, potom stavarínu a neskôr ešte aj žurnalistiku, ale stále to nebola hudba. Hudba bola môjim koníčkom už vtedy definitívne, no a ten koníček pomaly rástol na koňa, až sa stal takým tým veľkým koňom. Pochybnosti o tom, či sa to bude ľuďom páčiť, alebo nemám stále, samozrejme. Človek, najmä keď prichádza do situácie, kde nie som tam, kde si kúpili ľudia na mňa vstupenky a prišli sa na mňa pozrieť, lebo ma poznajú, možno ma majú radi, ale prídem niekam, kde ma nikto nepozná a musím presvedčiť za tých 60 minút, že stálo to za to, že neľutujú, že tam boli a že prídu ešte niekedy na budúce, alebo že si kúpia ešte aj moje CDčko a tak. Tak to je oveľa ťažšie, ale s tým už ideme do boja. Jednoducho my musíme výjsť na scénu a bojovať. No a tie začiatky boli veľmi jednoduché, pretože ja som hral a spieval s gitarou. Som chodil, takže tam už som videl tie reakcie, už som vedel, čo sa ľuďom páči a čo ich upozorní nejak, že ich to zaujme, alebo čo ich vôbec nezaujíma. Tak, a ja som si aj podľa toho vyberal pesničky. Lebo musím povedať, že ja som si vždy vyberal hudbu, ktorú budem spievať a ktorá sa mi páči. Repertoár ste si vlastne tvorili sám. Áno. A čo je dôležité, mne sa vždy páčili veľmi dobrí umelci, ale aj úspešní. To neboli ľudia, ktorí by nejak tajne si tak hrali a veľmi dobre, ale nikto o nich nevie. Naopak, to boli úspešní ľudia a ja som sa snažil ten úspech dosiahnuť tiež. Či už priamo interpretáciou ich hudby, alebo neskôr svojou vlastnou, kde som použil všetko možné, čo som v živote nasal, kde z tých mojich poslucháckych čias. No a snažil som sa to dať do tej svojej hudby. Takže ja sa snažím hrať pre publikum, ja chcem hrať pre ľudí. Nechcem hrať len doma a nechcem hrať hudbu, ktorá by nebola počúvateľná. Naopak, ja mám rád, keď ma diváci vyhľadajú a vyhľadajú ma preto, lebo sa dobre cítia pri mojej hudbe. Keď idú maturantky mestom, cítim jemnú vôňu omamnú. Čo si ľudia asi najviac pamätajú, je pesnička Vždy, keď idú maturantky mestom. To je asi taká prvomová pesnička, ktorú si pamätajú aj tí poslucháči, ktorí nepočúvajú jazz, samotný jazz. Je nejaká vaša osobná obľúbená pieseň, ktorú máte najradšej? Úplne, že topka? Wow, tak také nemám, lebo ten čas sa mení. Vznikajú nové a nové veci stále. Ja nahrávam novú platňu a vtedy sa plne venujem týmto, neviem, možno 12 novým pesničkám, ktoré tam nahrávam, a na tie staré nemyslím, akože tie sú mimo vtedy. Vtedy sa venujem tomu a potom počúvam a snažím sa urobiť čo najlepšie tú novú platňu a vtedy sa mi niektorá z týchto páči, lenže ja mám medzičasom platni 25, takže na každej, to by sme museli hľadať na každej tej platne. Nemám také, ja to popisujem tak, že ja mám 4 deti, takže ani nemám žiadne z tých detí radšej ako to iné.
Ja mám všetky svoje pesničky rád. Ja som nahral svoju prvú platňu, keď som mal 40 rokov, 41 rokov. Dovtedy som nenahrával. A to nahrávanie je veľmi dôležité v kariére, pretože keď človek nahrá nejaký hudobný materiál, hej, niekoľko pesničiek, niekoľko názorov a tak, a dá, už je to uskladnené, hotové, tak naraz sa vyčistí hľadisko, naraz sa vyčistí celá situácia a ja musím začať ďalej rozmýšľať, musím začať niečo nové robiť, lebo život ide ďalej a ja potrebujem nové pesničky, nechcem ostať tam stáť, že mám nahrať tú jednu platňu. No a to je veľmi dôležité, takže tí, čo nahrávajú skôr, tak majú šancu sa ďalej prepracovať až do určitého bodu. Kde je ten bod, to nikto nevie. Beatles nám ukázali, že po 10 rokoch skončili v podstate. No. Takže, a tam bolo veľa nápadov. Čiže ten proces tvorivý je veľmi dôležitý a je veľmi dôležité zaznamenávať ten proces. No a kedysi to nebolo. Hej? Nevydávali sa platne, nie LP platne a tak. No tak jednoducho ľudia robili len tak a stále to hrali dookola tie pesničky svoje a občas urobili novú a stále to išlo tak ďalej. Ale to nahrávanie je pre mňa veľmi dôležitý faktor. Ja mám pocit, že keď nahrám nejakú platňu, tak som minul jeden míľnik vo svojom živote a idem ďalej žiť k ďalšiemu míľniku. Smerujem. Koľko vlastne tých, vravali ste, že prvá platňa vyšla, keď ste mali po 40-ke? Koľko tých platní do dnešného dňa je von? Ja som to počítal, je to niekedy ťažko spočítať, lebo sú aj také všelijaké spolupráce, kde ja len hostujem, potom sú všelijaké liveky, ktoré sme nahrali jeden koncert a to vyšlo a tak ďalej. Ale takých tých autorských, ktoré konceptuálne vznikali ako jedna platňa, že sa to bude nahrávať a tak a pripravoval sa ten materiál a v štúdiu to bolo, a je to pod mojím menom, tak takých je asi 25. Hudba je ten liek, áno, určite. Akože toto ma ešte nenapadlo, že hudba nie. Mňa samozrejme napadlo, že hudba nie, lebo nie je taká hudba a nie je takto. Chcem robiť niečo iné. To bolo, takéto situácie som mal, ale hudba bola vždy pre mňa métou, ktorú som chcel. Jednoducho pre svoje uspokojenie, pre svoju sebarealizáciu. Mal som dve etapy, dvakrát v živote som účinkoval v skupinách s kolegami, s ktorými sme hrali v podstate spotrebnú hudbu. V podnikoch, kde sa hralo večer 5-6 hodín, každý večer, bez voľného dňa a tak ďalej. No a tam sa človek dostal do takého automatizmu, do takého stereotypu. A hlavne do takej situácie, takej skoro existencionálnej, že čo tu robím? Veď to nikam nevedie, toto mi nepomôže. Takže vtedy mi to chvíľu trvalo, kým som si to uvedomil a dal som výpoveď aj napriek tomu, že to bolo dobre platené. Ak chce byť človek profesionálny hudobník, tak je ideálne, keď to vyštuduje. Ja som amatér, ja som prišiel z úplne iných obvod, priplával som do jazzu. Dobre je, keď študuje hudbu, ideálne, keď študuje jazz, to je dobrý základ. Nie je to bezpodmienečne nutná podmienka, to nie, ale je to dobrý základ. No a potom musí mať srdce plné jazzu, to znamená, musí chcieť to robiť, musí sa mu to páčiť, musí mať vidinu, že ja chcem byť. A všetko preto robiť, aby ním bol, aby bol čo najlepší muzikant, aby hral tak, ako jeho vzory. Musí mať svoje vzory a tých je dobre mať viac, nie len jedného, aby sa potom človek nezameral na jedného a sledovať ich a snažiť sa to dosiahnuť, snažiť sa pochopiť tú ich tvorbu, v čom je to dobré a snažiť sa robiť tiež niečo, aby to malo tie isté atribúty. No a jednoducho pracovať. Navyše jazz a každá hudba je kolektívny výtvor, takže nestačí sám. On potrebuje mať aj vzťahy s ďalšími kolegami. Potrebuje mať kamaráta, ktorý je bubeník, ktorý je ešte basista, ktorý hrá na trúbke a tak ďalej, aby mohli si spolu zahrať, aby mohli vzniknúť formácie, ktoré potom vedia tú hudbu posunúť na vyšší level, povedal by som. To je všetko veľmi dôležité a to posledné, a to sa nedá ovplyvniť, je šťastie.
musia mať šťastie. Človek musí robiť preto veľa, aby to šťastie prišlo. Stará pravda hovorí, že keď si človek tú športku nepodá, tak nemôže vyhrať. Keď chcem vyhrať, musím podávať. A my športkujeme vlastne. Niekedy sa pozeráme na niektoré žánre a štýly tak trošku puritánsky, a takže toto je jazz, a toto už nie je, a toto je dobre, a toto nie, to už tam nepatrí a tak ďalej. A ja som zmenil ten uhol pohľadu a pozerám sa teraz na hudbu z takej tzv. Vtáčej perspektívy a vidím hudbu ako celok. Stále je to hudba. A kto si tam nájde jazz, tak si ho nájde aj v maturantkách. Kto nie, tak si nenájde. A nie je to dôležité. Je dôležité, aby na ňo tá hudba pôsobila bez ohľadu na to, že si ju vie niekam zaradiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste prišli. Veľmi si to vážime a osobne vám od srdca prajem, aby sa vám darilo tak ako doteraz a podľa mňa ste jeden skvelý človek, hlavne srdcom. Ďakujem pekne. Ja som prišiel rád, lebo mám radosť, keď niekto niečo robí. Aj vy takto športkujete vlastne, ako som už povedal. A dúfam, že to poteší najmä vašich divákov. Ďakujeme, že nás sledujete. Uvidíme sa pri ďalšom dieli o týždeň. Dúfam, že sa zapojíte do súťaže. Informácie nájdete v popise videa.